Máme tu ďalšieho účinkujúceho, veľká gitara, mladý človek, možno trošku v strese, uvidíme. Skúsime ho podporiť. Poď! Poď. Ahoj, poď. Ahoj. Postav sa sem medzi nás, ahoj, radi ťa vidíme. Čau, servus. Ako sa voláš? Laci. Odkiaľ si, Laci? Z Komárna. Som Ladislav Andial a budem robiť niečo špeciálne. Počuj, ale však ty máš gitaru frajerskú väčšiu ako si ty. To je len požičaná. Aha. Tak spievať ani doma nespievam, pretože vždy je nejaký dôvod, prečo nie som skoro doma. Väčšinou je to také, že keď idem na bicykli niekde po meste, tak vtedy si spievam. Koľko máš rokov? 15, v auguste 16. V auguste 16. Kus chlapa, pozrite sa, z Komárna. S maminou žijem sám, otca chodím ale navštevovať. Mamina je vlastne teraz trošku tak zdravotne na tom slabšie. Keďže je už na tom tak, ako je, tak sa staráme vlastne navzájom ona o mňa a ja o ňu. My nevieme vôbec, na čo sa máme pripraviť. Ale veľmi ti držíme palce. Si sympatický chalan, sympatický zjav, ktorý k nám prišiel. Tak poď. Dobrý deň, prajem. Ahoj. Dobrý den. Tak volám sa Ladislav Andial, mám 15 rokov a vlastne moja záľuba je hudba a aj vlastná tvorba a neviem, chcel by som sa opýtať, že či by som potom aj mohol predniesť aj vlastnú tvorbu potom ako druhú pieseň. Nie, ako prvú. Ako prvú? Aha. Stoj si za svojím názorom vždy. Vždy si stoj za svojím názorom. Teda buď vždy sám sebou, pokiaľ nemáš možnosť byť Batmanom. Vtedy buď Batman. Urob Batmana. Batman. Proč to takhle držíš jako pádlo, člověče, tu kytaru? Čo ty do toho kecáš? Tam, jestli jezdí na vodu s tím, nebo jako, já nevím. Vodáci taky A hrají. ty si nejaký inštruktor držania gitár, alebo... To je jediný, co umím naučit, jak přijít správně s kytarou. Len chcem tak vopred povedať jednu informáciu, že na gitare hrám len 4 týždne. 4 týdny. Tak to si udržal správne. Jako takovýhle... Tomu úplně rozumím. Ne, ale víc takovýhle držení po 4 týdnech, to je dost dobrý. Kolik máš, promiň, za ty 4 týdny složených písní, jestli se můžu zeptat? Iba jednu zatiaľ. Tak to už je na desku, ne? Když uděláš 10 remixů. Pôvodne som chcel tú piesen preložiť do 12 jazykov a to by bol jeden album. No, ježišmaria. Poďme na to. Dobre, tak ide ala dobro. Drží to úžasně, ne? Keď sa ráno zobudím, schránku si hneď otvorím, pozriem, či tam nie je list, ktorý už mal dávno prísť. Pošta, žlté auto má, pošta, posol dobrých správ, pošta, každé ráno je u nás, pošta, aj valičky rozváža, pošta. Je to iba jeden dom, veľa služieb v ňom, veľa tu vybavíš, možno si zarobíš. Pošta, žlté auto má, pošta, posol dobrých správ, pošta, každé ráno je u nás, pošta, aj balíčky rozváža, pošta. Jako, já nevím, kdo tě platí, podle mě Slovenská pošta. Jako, takhle, je to tak, jak má písnička bejt. To byla taková příručka, byla, KLM se to jmenovalo, takový kluci, a oni napsali, že písnička, buď ti musí složit ve dvou, nebo v jednom, což ty si splnil, a musí mít heslo, to je důležitý, refrén. Ty se z toho refrénu absolutně nebál, to je slogan. Já myslím, že dneska všichni, i když nechtějí, tak pošlou pohled, hele. Ale podle mě to je hit. No tohle je jako... Počkaj. Je to Písničce, ne pětku, ne. Toto je hit. No to je hit. No, dal si X-ko, hala. Jo, to budeme takový do rytmu. Takže jdem hodnotit? Dianka? Ano.
Jakubko? Ano. Lucia? Nemůžu říct nic jiného než ano. 4-krát Ďakujem. áno, postupuješ ďalej. Ladislav Anďal, ďakujem, že si prišiel. Pekný deň. Jak to držel tu kytaru, tak se fakt hraje. Klavinista, dá sa tak, počkaj, hrá sa tak blúzovo, slajdovo. Počúvaj, je to super. Je to perfektné. Ja, čo by som dal, keby som také, čo si zložil. A počkaj, my sme zistili ďalšiu vec, že existuje druhá časť, je Apoštár, je Zável, to je jasné. Ale my sme prišli, že to sú pesničky Petra Naďa. Lebo Pošta je tu s vami, buďme s ňou. Aj tak sme stále poštári. Dobre, nebudeme ťa zdržiavať. Lacike, urobil si nám deň. A počúvaj. Žlté auto má Je pošta.